ako sa žije v Bratislave, no ako žil Fico v tom Bonaparte, to si treba povedať. No dobre, žil ako žil, bol korumpovaný 5 rokov, lebo za tretinovú cenu proste u Bašternáka býval, ale ako z toho by tu odišiel, keď si že zobral dvere, zobral parkety, áno, kuchyňu, tie batérie, takzvané, toto sa volá... Áno, no však to je... On? No a už kto iný, hádam. To, možno ten istý zlodej, ktorého poslali ku mne, vieš? Ale ten sedí, tak asi nie. Skrátka, v Luníku 9 sa toto hovorí, že ten byt vybýval. Ale vybydlený. Vybydlený, áno, proste. Viete si toto predstaviť? Toto Ježiš bol Maria, predseda vlády, ktorý zoberie si ešte aj parkety z bytu, v ktorom býval. Po jednej.